Mária, voláme ku Tebe, oroduj za nás Syna. Smutné časy máme, Mária, Ty kráľovná neba, všade len Teba volajú, kde veľká potreba. Mária, volajú ťa matky, aby si im pomáhala vychovávať detky. Mária, volajú otcové, aby si im pomáhala pri ťažkej robote. Mária, volajú detičky, aby si im zachránila otcova aj mamičky. Mária, volajú siroty, aby si im zachránila ich biedné životy. Mária, volajú sestričky, aby si im pomáhala zaniesť ich krížičky. Mária, volajú ťa kňazi, aby si im pomáhala pri Kristovej práci. Mária, volajú hriešnici, aby si ich zastúpila pri súdnej stolici. Mária, voláme pre Boha, aby si nám vyprosila vo svete pokoja. Mária, zhľadni na nás neba, ktorí sme tu putovali, pozdravili Teba. Mária, Matička Božia, a ja ďakujem za seba, že mi dal náš Pán Ježiš Kristus tento dar oslavovať Teba.